Ako sa bociani sťahovali. Na jar prileteli do dediny bociany. Postavili si hniezdo priamo na elektrických stĺpoch. Do pripraveného hniezda zniesli 3 biele vajíčka. Po čase sa z vajíčok vyliahli maličké bociančatá. Ľudia z okolia sa na nich radi chodili pozerať. Keď bociančatá vyrástli, začali sa učiť lietať, postavili sa na kraj hniezda a skoro ich poranila elektrina. Ľudia, čo malé bociančatá videli, sa rozhodli, že ich radšej presťahujú na bezpečnejšie miesto. Priviezli auto s nakladacou rukou a pripevnili hniezdo. Hniezdo previezli na stĺp v blízkosti rybníka, kde mali bociany dostatok potravy. Tam sa malé bociany naučili bezpečne lietať. Na jeseň všetky bociany spolu odleteli do ďalekých teplých krajín. A tak sa šťastne skončil bocianí príbeh.